Galanta privítala na domácom trávniku futbalistov z Častkoviec. V treťom domácom zápase chceli domáci futbalisti potešiť svojich fanúšikov a vyhrať. V úvode zápasu po chybnej rozohrávke hostí sa k lopte dostal Mego a svojou strelou otvoril skóre stretnutia. Častkovce nedotiahli svoju sľubnú šancu do konca. Mego mohol pridať svoj druhý gól v zápase, ale brankár hostí bol proti. Hostia skúšali ohroziť domácu bránku po centrovanej lopte, ale domáci mečiar situáciu s chladnou hlavou vyriešil. Domáci Tomáš Kýš sa dostal do veľkej šance, ale brankár hostí ho vychytal. Strelu hostujúceho Sládeka vyrazil brankár Galanty na roh. Akciu hostí zastavila domáca obrana. Po priamom kope Radvániho sa k hlavičke dostal Hučko, ale nenamieril presne. Rohový kop Častkoviec odvrátila domáca obrana. Mečiar bol po prieniku do pokutového územia faulovaný a hlavný rozhodca nariadil pokutový kop pre domácich, ktorý premenil Radváni. Galanta sa dostala do vedenia 2-0. Vedenie 2-0 si Galanta nedokázala dlho udržať, keď pri rohovom kope bol faulovaný hostujúci hráč a rozhodca nariadil ďalší pokutový kop, ktorý sám faulovaný hráč hostí Sládek premenil a upravil skóre stretnutia na 2-1. O malú chvíľu na to domáci Horník nešťastným odkopom poslal loptu do svojej brány a bolo vyrovnané na 2-2. Po cehulovej prihrávke sa dostal domáci Riči do veľkej šance, ale jeho strela letela nad hostujúcu bránu. Po zlom odkope brankára Častkoviec sa do šance dostával Viola, ale obranca hostí jeho strelu stihol zablokovať. Po zlej rozohrávke domácich sa hostia dostali k lopte, prenikli až do 16-ky domácich, kde bol faulovaný hostujúci hráč a rozhodca nariadil ďalší pokutový kop, ktorý Sládek premenil a stav stretnutia sa zmenil na 2-3. V závere domáci vrhli všetky sily do útoku a po mečiarovom centri sa kopala v poradí už 4. 11-ka v zápase, ktorú mečiar premenil a stanovil výsledné skóre zápasu na 3-3. Ďalší majstrovský zápas 3. ligy Západ odohrá Galanta v Rakitovciach pri Banskej Bystrici s Akadémiou Mareka Hamšíka v sobotu 10. septembra o 16. hodine.